Takže... Dievča v autoškole, vieš, to mi len tak napadlo a hovorí inštruktorovi, že a máme maličký problém. Aký? Sú tu tri pedále a ja mám dve nohy. Ale vieš, keď niekto odohrá prvý zápas NHL, tak mu dajú puk. Čo dáme my tebe, rozmýšľam? Je tu Zdenina Mucha? Že nie po papuli, ale je tak... V leteckom biznise platí, že keď prvýkrát pristane lietadlo na letisku, tak sa tak strieka vodou. To len tak pre inšpiráciu. Aj, máte no, a nie všetci vždy pristali prvý raz na letisku? A nie všetci vždy striekajú, takže... Pardon. Sme si nemenie. Ste tu dobre. No, si naša.